Ich kroky smerovali v sobotu na ľavobrežnú hrádzu na Mýtnej ulici. Tá pol roka po svojom skolaudovaní ukázala, že milión eur nebol vyhodený zbytočne. A minister potešil staroľubovňanov aj tým, že v protipovodňových opatreniach sa bude pokračovať. Už sme chceli začať aj druhú stranu rieky robiť, ale počasie nám nedovolilo. Máme tam tiež pripravený projekt za skoro 2 milióny eur, takže by sme chceli aj tú pravú stranu urobiť a spevniť a v zásade urobiť všetky protipovodňové opatrenia, ktoré s tým súvisia. A potom ako ďalšiu etapu by sme chceli ešte Jakubianku urobiť za 4 milióny eur. Obyvatelia tejto ulice sú tak radi, že sa nezopakovala povodeň spred 4 rokov, keď voda zaplavila viac ako 80 domov a niekoľko firiem. Neby toho navýšenia hradze, tak máme tu podobnú situáciu, ako sme mali v roku 2010 a nepomohlo by ani vrecovanie. Záchranné zložky, miestne firmy i dobrovoľníci ale boli v strehu aj tentokrát. Hasiči u nás i v Ľubotíne zaznamenali takmer 30 výjazdov. Po piatkovej mimoriadnej situácii na území mesta si ale všetci cez víkend vydýchli. Taký pocit únavy a šťastia, ktorý som mal, keď sme tú situáciu zvládli, pretože keď sa začala voda prevaľovať cez hrádzu, tej dolnej časti, kde je stará hrádza, kde ešte nebola robená nová, nebolo mi jedno. Rušné chvíle zažíval okrem Starej Ľubovne aj Podolínec za 24 obcí okresu. Platil dokonca tretí stupeň povodňovej aktivity. Voda a vietor narobili poriadnu škodu. Trošku nám komplikovala situácia aj to, že most, ktorý je budovaný na mníšku smerom do Poľska na Pivničnej, tiež svoje dostal trošku zabrať. A keď sme mali nejaký ten predpokladný termín na realizáciu a na spustenie mosta október 2014, šťastí sa to bude posúvať. Našťastie prestalo pršať a hladiny riek sa dostali do normálu. A opäť sa potvrdilo, najmä v prípade Staroľubovňanskej hrádze, že opatrenia pred povodňou výjdu oveľa lacnejšie ako tie po nej.